Ja to lieskam. Takže ja som zase zlým prorokom zlých správ. Ale nie si. A teším sa tomu, pozri, ako sa tomu teším. No tak, chalani. Dostali sme teda pozvanie na Otto Reiter show, tak... Ja si to pamätám. Ja pevne verím. Dobre, že... chlapci, jednoznačne, keď bude Otto Reiter show, teraz budeme robiť v Starej... No nie teraz. Na jeseň budeme roku, robiť no. Tohto roku budeme robiť v Starej Ľubovni. Ale, tak ale bohužiaľ, tam už je to celé obsadené. Takže to už máme celé, ale predtým ešte určite budeme robiť nejaké ďalšie. Takže sľubujem vám, že vás určite pozveme. Teraz viem, že mi volali z Humeného, že? Ale samozrejme, aby sme to dali na pravú mieru, milí Humenčania, my vás strašne máme radi, pretože sme hrali aj na amfiteátri a tam sme defekt nedostali. Takže na amfik treba ísť, vidíš to? Takže milé Humenné, ak by ste mali záujem o to Reiter show, kľudne nám volajte. Ale len do amfiku. Keď tam chcete stropkoviarov, tak len do amfiku. Dobre, chalani, čo pripravujete teda? Poďme, je to posledný vstup, takže čo vlastne pripravujete, alebo čo máte eventuálne, čo máte nové, čo by ste chceli dokázať, dajme tomu tento rok. My sme už poctení, že sme tu počuli dve vaše piesne premiérové. Dve vaše autorské premiérové pesničky. Takže ste už naznačili, že je to predpríprava na album. Tak, presne tak. Koľko ich tam bude? Samozrejme, tým, že oslavujeme 10 rokov, tak nijak inak sa to nedá oslaviť ako hudbou. Áno. No a to v podobe nášho druhého CD, alebo Už tretie. Tretie CD. Uh-huh. A kde je druhé? Tak, počkaj, kde je druhé? Vianočné. Ja, Vianočné, áno. Ty to staré bereš tiež vlastne ako CD, samozrejme, aj keď to je, tí Vianočné CDčka, to sú také naozaj len chvíľková záležitosť, také špeciálne. Raz za 5 rokov sa robí Vianočné CDčko, hej? No a samozrejme, máme tam pripravené pesničky ako ľudové, tak aj autorské, aj také poloautorské, by som to tak nazval. Že ste doplnili alebo presne, prerobili. Áno. Takže ja pevne verím, že sa vám bude páčiť. Koľko piesní bude na CDčku? Asi 14-15. Stačí, áno. Nemám rád CDčka, nepáči sa mi, keď interpret alebo kapely, že vydá CDčko a je tam 8 vecí, vieš? To sa mi zdá také uletené, také, neviem, no taký malinký podvod aj na toho diváka, alebo na toho poslucháča. Keď si kúpi CDčko tej kapely, alebo čo, tak nech je tam teda minimálne naozaj tých 12 až 14 pesniček. Tiež my, keď ja som bol vo vašich rokoch, tak sa robili CDčka a tam bolo 20-21 pesniček, ale to už tiež je pase. Preč, to už je pase. Ale tých 14 pesniček je také kvalitné CDčko. Hej. Ono sa, kedysi sa hovorilo, že CDčko muselo mať, to bolo totiž, na to bol ešte v Slovkoncerte a tak ďalej, CDčko muselo dodržať 52 hracích minút. Ináč ti neuznali, tak, že to je CDčko. Myslím, že to... Hej, a nevieme si to ešte dať. Aj v dnešnej dobe si myslím, že to je 52. Áno, 52, 32. Muselo, to znamená, že bolo relatívne jedno, jestli tam bolo 12 pesniček alebo 14, ale muselo mať cez 52 minút. Hej? No a keďže už máme, chvála Pánu Bohu, dnes totiž to my to točíme v taký magický dátum, vážený. Ježiš, áno, to môžeme prezradiť, kedy točíme. 22.2.2022. To znamená, keď si to dáme obrátenie, tak je to vlastne 22.02. Vysielame to samozrejme inokedy, 22. Ale točíme to v takýto magický dátum, tak ja vám chcem popriať tento magický dátum, sa má želať niečo pekné, čo si prajeme, aby sa splnilo, aby ste mali čo najviac takýchto úspešných, nielen koncertov, ale aj CD-čiek za sebou, aby ste čo najlepšie vydržali spolu. Aby ste mali málo defektov, aby sa pridám. Nie, aby vám to hralo, aby vám to spievalo. Ale... aby vás rodiny držali, pretože to je dôležité, chalani. Výborné zázemie. Áno, vy ste čerství ženáči teraz, ale dá sa povedať čerství 2 roky, 1 rok, to je nič. 7 rokov hore dole. Ale poviem vám úprimne, že vy ako muzikanti, keď vás podrží rodina, tak sa vám bude dobre žiť a dobre robiť. Keď vás tá rodina nepodrží a bude sa to rozpadávať, budú tam problémy, jednoducho nemôžeš hrať. Nedá sa to. Tak. Hej? Takže to vám veľmi ja prajem, aby tá rodina vás držala, aby ste mali zázemie aj vy. A samozrejme, ale aj oni vo vás. Ale to neznamená, aby ste mali aj fanúšikovské zázemie. Veľmi aby ste mali aj fanúšikové. Aby ste mali veľa fanúšikov, že to je to, čo potrebujete, aby ste mohli vyskočiť o ďalší stupienok a o ďalší stupienok. A ja som týmto magickým dátumom chcela aj naznačiť to, že vlastne po 28. nachádzame už uvoľnenie. To je ďalší magický dátum pre nás, umelcov, ale my to budeme vysielať už dávno po 28. A ja som sa chcela opýtať, že či budete mať, či už máte nejaké plánované koncerty, kde vás môžu diváci vidieť. K tomu som chcela dospieť.
Tak určitě. No to teraz sa nedá ani povedať, pretože nevieme, kedy to budeme vysielať. Takže to si myslím, že není taká otázka zrovna na mieste. Ale určite máte nejaké koncerty a nejaké takéto veci, predpokladám. A to vám my prajeme, samozrejme, to je jasné. Ono sa to teprve teraz rozbeháva, takže no, netreba rozprávať o takýchto veciach. Aby nám nezatvorili. Aby nám nezatvorili, hej, dobre, aby nám nezatvorili. Dobre, vašich, sa hovorí minúta slávy, nech sa páči, čo chcete povedať vašim fanúšikom, manželkám, divákom. No tak my sa v prvom rade chceme poďakovať teda vám, že ste nás pozvali do tejto naozaj krásnej relácie plnej hudby a radosti. Áno, a zábavy. No a ďakujeme aj vám a pozdravujeme našich fanúšikov, že ste nasledovali a tak neviem, čo povedať. My sa veľmi tešíme, že sa znovu s vami stretneme, či už na koncertoch, alebo na nejakých súkromných akciách a budeme prežívať tú radosť z hudby, lebo tak my sa najviac tešíme, keď vy tancujete a ako máme aj na sociálnych sieťach hashtag fitness hudba, my hráme a vy chudnete. Výborne. A Jani, ty čo? Tak ja by som tiež chcel poďakovať samozrejme vám. Pozdraviť všetky naše manželky a hlavne svoju. Všetky naše manželky a hlavne svoju. Aj svoju. Svoju, moje deti a vlastne všetkých fanúšikov. Tak ako Janko povedal, verím, že sa čoskoro uvidíme na spoločných akciách a veríme, že bude aj to naše CDčko. Áno. Úspešné. Ja ešte chcem doplniať, tak ja mám dvojročné výročie svadby. Yeah. Dokonca. Pozdravím moju milú. A áno, dokonca, výborne. No, teda, teraz, keď ste povedali obidvaja, že sme radi, že sa s vami stretneme, a to som čakal, vieš, som poznal jeden taký fórik, že stretneme sa o 5 na námestí pred hodinami. Ešte o 3 na námestí pred hodinami. Nejak takto bol ten vtip, ten fór? Hey. No, nič, chalani, poďte sem. Poďte takto si stupnúť. Ty medzi nás. Asi pôjdem tak, že by som mal vyšiť. Aby si nevyčnieval. Aby si nevyčnieval. My sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie. Keď už ste merali takúto cestu z východu na západ, tak to by bol hriech vás takto hneď nezobrať medzi nás a nevyspovedať a trošku si vás potrápiť. A každý, kto prejde našim tým potiacím momentom... A spotiny sú, je vidieť, že trošička sme ich zapotili teda, hej. No každý od nás dostáva odmenu. Samozrejme, že ste boli v zábavaní, kde nekončí, aby ste si na to spomenuli. Ty koľko meriaš? 196. 196? Ja som si vždycky myslel, že keď mám 183, že som vysoký chlap, ale vidím, že hele, ďalší vysoký. Bavíme sa teraz s členom kapely. Ty máš koľko? Ma tak? Sedem, počúva, ale on je na úrovni zárubne. On je na úrovni zárubne, takže ty musíš mať viac, hej. Teraz nevidíte, ale uvidíte. Uvidí, v pesničkách ich videli všetky. On bude sedieť, takže on bude menší. Dobre, takže od nás, aby ste to mali teraz, neviem, či si to dáte do skúšobne, alebo kam si to dáte. Jednoducho dostávate od nás Oscara. Tak. Dostávate Oscara, že ste tu boli, ja neviem, ktorá veľmi sa mu kapeli. Je tam napísané, zábava nikdy nekončí, aby ste na to nezabudli, že ste preto, aby ste nielen hrali, ale aby ste tých ľudí zabávali, aby ste im robili radosť. Dobre? Ďakujeme. Takže, no a my sa ľúčime, milí priatelia, tiež sledujte, zábava nikdy nekončí. Na budúce to bude iná kapela, iný interpret alebo speváčka. Uvidíme, koho si pozveme. V každom prípade sme tu pre vás. Ahoj. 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 Ahoj.